Šalom všetkým, bratia a sestry, tí, ktorí počúvajú Božie slovo. Niektorí iní počúvajú chvály, niektorí počúvajú Božie slovo, niektorí počúvajú argumenty, ako prekrúcajú. Ja som ten človek, ktorý rád počúvam Božie slovo a ja som aj ten, ktorý aj bránim Božieho slova, ktorý prekrúcajú slova, ktoré nie je vôbec, alebo nie je pochopiteľné vôbec, ani vlastne nechápe, čo ten človek naozaj myslel. Ja keď pojujem proti pravde a bránim vieru, ja čo verím, nie čo verím, ale písmo nám hovorí a ukazuje, čo veria apostoli, ako učia apostoli. Áno, poďme ďalej rýchlejšie, aby to nebolo 20-minútové, hej, ale aby ste počúvali, čo som teraz nahral. Minulé modalisty nám na tak išiel útok, neišiel argumentovať, že keď obhajil Krista. Oni tvrdia, že majú Kristovo ducha, ale nemajú Kristovo ducha. Víš, lebo oni tak útočia, oni dokážu aj vystaviť takého človeka, ktorý vám ukázal vám pravdu. Vy vystavujete na mňa človeka a vy hovoríte, že ja vystavujem vás, ale ja vás vystavujem len preto, že vás ukazujem, ako ste vykladali Božieho slova, ako ste pozerali na to Facebook, že som vám vystavil, ne preto, že som vás útočil ako osobu, tak ako ste mňa urobili. To je podstatný rozdiel. Ja som vám ukázal, ako ste vy urobili veľkého učiteľa, že ste urobili zjavenie 6. kapitole 15-17, že oni sú ako veriaci, ktorí kričia Pána Ježiša Krista, nie. A tak ďalej. Vy ste urobili výklady úplne iný kontext. Tento zjavenie 6. kapitole 15-17 vysvetľuje o Božom súde, pretože tam sa nejedná o veriaci. Chápete? A toto, že ste sa posrali na túto vec a išli ste na mňa tak útok. OK, ja vám hovorím, že písmo nám hovorí, že radujte sa tí, ktorí potupujú Božieho slova. OK, takže vy všetci ste hovorili, že vlastne, že napríklad jeden vlastne spomína, že neprajem, aby si ma vystavil, a tak ďalej, OK, povedal mi, OK, takže budeme urobiť inak, aby si ma neutočil na mňa, tak vám to ukážem, tento človek, pán Rafael, že vám to ukázal, aj slova, že ste naozaj nedokázali odpovedať na ich. Teraz vám budem hovoriť, že som vám nahral toto video, aby ste rozumeli, že vám ukážem. Teraz počúvajte, bratia, sestry, že takto prekrúcajú ako oni. Aj to oni prekrúcajú. A nedokážu vysvetliť ani argument, ani slova Božieho. Nič iné. Teraz počúvajte. Nie je osoba. Vyvráť nám, že Duch Svätý nie je osoba. To je celé. Tento je pán Christ Rafael, ktorý je kresťan, ktorý verí Otca i Syna Ducha Svätého. Vyvrať, čím chceš počuť. To teraz teda počúvať neskaž do reči. No nebudem, chcem to počuť. No, tak, ľudia, počúvajte. Teraz počúvajte, toto je Jani, to je ten Jani modalita, ten je chorý človek, lebo je chorý, je zaslepený a počúvaj, čo rozpráva. Otec nazývaný Jahve. Jahve není Kristus. Zapamätajte si, že... Takže Jahve není Kristus. Ďakujem pekne. Takže to znamená, že Jahve není Kristus, potom Ježiš není Boh. Chápete, čo hovorí? Keď Jahve není Kristus, tak Ježiš není Boh, OK. Jahve není Kristus, je to už iná osoba. Jahve je Boh. Počúvajte, to je už iný Boh, lebo Jahve nemá nič spoločné s Kristom. Hovoríte, že to je iný Boh,
Iný Boh. Tak keď Jahve je to Boh všemohúci a vy hovoríte, že to je iný Boh, tak potom aký máte ho Boha? Nemá meso ani kosti. Ako môžeš povedať, že duch je osoba? Ako to je možné, že Kristus hovorí o tom, že ste nevideli Tak mi ducha? povedz potom, Jani, definíciu osoby. Čo je vidíte, osoba? ešte som ani nedokončil. Osoba je tá viditeľná. Keď vidíš mňa, vidíš osobu. Je to tak? Nie, to není pravda. A Nie, potom máte akého Boha to je neviditeľného? jedna z atribút osoby. Ale ak mi prosím ťa, vysvetlíš, čo osoba je, prosím ťa, Christ, tak nás... Však počkaj, ja som ťa nechal. ale však ty si mi skočil do reči, ty si ma nenechal. Veď ty si ma nenechal. Jo, tuto ti píše, aniel je tiež osoba. Aniel je bytosť. Aha, ale vidíš ho, môžeš ho vidieť, že? Áno, vidíš? No ale ty si povedal, že osobu musíš vidieť. Áno, musíš vidieť tú osobu. No takže keď vidíš aniela, tak tedy je to osoba. Áno. A potom sa to premení zase na bytosť, že? Neprekrúte radšej, lebo toto, No, vieš čo? však ty si povedal, že je špekulácie, bytosť. Počúvaj, táto machinácia neplatí na Ale mňa. nejaká machinácia, však ja argumentujem s tvojimi slovami. Počúvaj, táto machinácia, to si Vidíš, jak nedokáže argument a potom si vymýšľa machinácia. môže niekto nechať, lebo nie sme na psychiatrii. Hej, jedna je jedna, dva sú dva, tri sú tri, Krist. No však áno. Takže tu neklam Boha, lebo tu už zavádzaš a ideš proti Kristovi. Ja som len opakoval to, Toto čo sa ty si Bohu povedal. Ja. nepáči, počúvaj, toto sa Bohu nepáči na veriaceho. Marek, prosím ťa, povedal, že aniel je... Nájdi mi, počúvaj teraz, Krist, nájdi mi trojediného Odpovedaj mi, Boha. Marek, ty. Povedal, Nájdi mi trojediného Boha. Prečo nechcete nájsť trojediného Boha? Veď každý hovorí to, čo je v písme. No tak mi nájdi trojediného Boha. Nájdi mi potom ty ani v Biblii slovo Biblia. Najprv ty, ja som ti dal otázku. Nájdi No ja mi. hovorím, že tam není No tak trojediný. potom Priamo čo takto rozprávaš, prečo napísané klameš? není. No vidíš, prečo potom No ale klameš? nájdi mi ty slovo Biblia. Biblii. No, ja ti ukážem. Ukážeš? Biblia mi nájdi. Ako? Počkajte. Ukáž, no ukáž. Čo je tu napísané? Nie, v Čo je Biblii tu mi nájdi napísané? slovo Čo nie? Biblia. Aké nie? Christ, V aké nie? Biblii mi nájdi slovo Toto je Biblia. čo? Toto je šlabikár? To je to, jak to nazvali No ľudia. to je Ale nájdi šlabikár mi pre to. teba. Vidíš, jak sa vykrúcaš. Nájdi mi trojediného Boha. Aby sme rozumeli, Jani, ty nechápeš, čo rozpráva tento človek. Ty počúvaš, dobre počuješ a ja slabšie počúvam, mám trošie a ty nerozumieš. To je ten podstatný rozdiel. On sa pýta tom, že ukáž mi v tomto celom verši, že Biblia je tam napísané. Ani jeden. To povedal pravdu. Ty si ukázal túto prednú stranu, že tam je Biblia, ale to je význam. To je význam, aby sme rozumeli, že Biblia je Božie slovo. To je význam. Ale vo verši celý kontext Evangeliu Biblia nie je. Dobre? Ideme ďalej. Jani, Prečo úplne mi niečo iného. Počúvaj. Prosím ťa, a takí mudrci, jak ste vy, prečo nenájdete trojediného Boha? Jak je Ale možné, to tam napísané, že ja ti hovorím, Počúvaj, čo Jani. hovorí písmo. Počúvajte, čo hovorí písmo. Zjavenie Jana. Každý, kto by ubral, Ale mal si mi bude dokázať. mu odobraté, Christ dneska do reči, každý, kto by pridal, mu pridá viac pliak. Kto pridáva a to odoberá? Kto? Nie vy náhodou. Ukážme v celom písme, že je otec. To pridáva a to odoberá. Ukazuješ, že vysvetľuješ večného Otca. Izaiáš 9.5. Ja som vám vysvetľoval, kto je ten večný otec, ale vy nepočúvate. Čo tam dodávate? Áno, ale veríš, že Ježiš je Boh? A už nie, prečo? Tu To zastav. dávame, to je len tvoj Počúvaj, názor. Chris. To je len Áno, názor je tvoj. to jeho To názor, je presne Biblia, tak. píše, tak ideš proti Biblii, proti písmu? Biblia píše, že ja dodávam. Áno, To dodávaš. je tvoj názor. Nie, Chápeš? dodávaš. Áno, je to jeho dodávaš, názor. Lebo nevieš Presne nájsť tak. To je tvoj trojediného názor Boha. Však o mne. počkaj, Chris, nevieš nájsť trojediného Boha za prvé. Za druhé, v Evangeliu Jahve nenájdete. To je Ale, ďalšia vec, ktorú ste počkaj. dodali tam vy.
To hovoríš ty, Jani. Aký Jahve nenájdem? Ukážeme ti podekov preklad. Podekov preklad je tam samé Jahve napísané. Roháškový preklad je samé Hospodin. Ďalší preklad, tam je všelijaký preklad, či to je Hospodin, či to je Jahve, či to je hento, či to je hento. Ale význam je stále rovnaké. Rozumieme sa? Robíte si vlastného Boha OK, tak a už ľudia jednu tomu majú otázku. veriť? Toto Ja tomu majú jednu veriť? otázku. Pastor, ktorý nebol od Boha, ani není od Boha, lebo keby bol A pastor už od útočíš Boha, na osobu, že? Počúvaj. Útočíš na osobu. ty útočíš na Boha. Ja útočím na osobu, ty útočíš na Boha. Ja neútočím na Boha. Ja sa ťa Útočíš pýtam, na Boha, jak vieš, že lebo Ježiš je Boh? robíš z Božieho Jak vieš, že slova. Ježiš je Boh? Z Krista robíš, vieš čo? Jak Klamára. vieš, že Ježiš je Boh? Prečo robíš z Boha klamára? Neboť to píše, počkej Christi, ja mu odpoviem Christovi, neboť to píše v Božím slovie, chceš to prečítať, že Ježiš je Boh? Áno. Nehovorí Ježiš, ja som Boh. OK, ja ti to prečítam. Marek, my veríme, že Ježiš je Boh všemohúci, ale nie o tým. Rozumieme sa? Ježiš hovorí sám, ja som Boh. OK, ja ti to prečítam. OK, ukáž mi, kde píše Biblia, Ježiš hovorí. Nie je druhý o ňom. Ježiš o sebe hovorí, ja som Boh. Teraz, Pínko, teraz počúvajte. Takže OK, takže čo říkají anděle je lež? Moja počúvajte. Prikázanie. Nie, ja som sa ťa jasne pýtal. OK, ja ti to prečítam. Nie, v Biblii je napísané, Ježiš hovorí, ja som Boh. Já ti to přečítám. A ten, kdo neuvěří, že já jsem zemře ve svojím hříchu. Co To je, znamená já jsem... to je výklad. Ale ukážte mi, kde o sebe hovorí, že Ježiš je Boh. Presne, Richrapel. Presne. Si? Nie, to už je výklad. Ježiš nech povie, priamo nech povie Ježiš, ja som Boh. To řekl přímo Pán Ježíš Kristus. Ten, kdo neuvěří, že já jsem zemře ve To svojím je, hříchu. už je výklad, chápeš? To je Ale výklad. a teraz popiera božstvo Pána Ježíša Krista. Nepopiera. Jani, ty dobre nepočúvaš, keď on povedal predtým, že on verí, že Ježiš je Boh. Tak čo on popiera, že je Kristovo božstvo? Tak ty asi nepočúvaš dobre, čo hovorí. Vidíš, veď teraz si povedal, nájdi, kde je No áno. napísané, ja som Boh. No nájdeš to, buď úprimný, nájdeš to. No, Teď jsem ti to ten koncept Nie, si to přepětnu. tam nehovorí Ježiš sám o sebe. Sám si Chcem, to aby si mi našiel, kde Ježiš hovorí sám o sebe, ja som Boh. a ostáva. Hej, 6 hlavných práv, 5 hlavných práv, nájdete No je tam mi niekde, Marek. príjmanie, nájdete mi Nájdeš sveté to niekde? príjmanie a nájdete mi, ako sa uznáva pastorstvo a všetko možné, lebo toto je už vrchol. Ja čo ty ľudia prestaň, vidia. prosím ťa, rozprávať na Ok, ja pastorstvo, to přečtu. Já ti to přečtu, Christi, počkej, Jani, já mu to přečtu. lebo ja keby som mal Takže teba chtěl- vyťahnuť, jak odporník ty dokážeš ženám nadávať, jo, tak tiež by som mohol veľa vecí vyťahovať na teba. Takže já přečtu ti Christi, kde se píše, že Pán Ježíš Kristus po sobě říká, že je ten pravý Bůh, jo? Chcem, aby Ježiš povedal Vyši, tu na to, OK, ja som jo. Boh. Já jsem alfa i omega, pravý Pán Bůh, který je, který... Sám o sebe nehovorí, že Ježiš je Boh. To ja napísal. Ale to je zase výklad. My veríme, že Ježiš je Boh. Je alfa, omega, to OK. Ale ty si zase nepochopil. Ukáž mi z písma, že Ježiš o sebe hovorí, že Ježiš je Boh. To je celé. byl a který přichází ten všemohoucí. Amen, amen. Nevidím, že by tam písalo písmo, že Ježiš hovorí, ja som Boh. Joj, Bože, jak prekrúca, to je diabolské už. Takže ty nevěříš, že Pán Ježíš Diabolské učenie, diabolské, sa pýta, Rafael sa pýta, lebo argumentuje, že ukáž mi, kde je napísané trojjediný, tak ja budem hovoriť takýchto. Ukáž mi, kde Ježiš hovorí o sebe, že Ježiš je Boh. My veríme, že Ježiš je Boh všemohúci. Máme na to výklad. OK, to je v poriadku, to nepopieram. Ale ukáž mi, kde o sebe hovorí. Toto musíte dokázať. Ak to nedokážeš, poďme počúvať. Kristus je alfa i omega, jo? Jo, jak Nie, ja prekrúca, verím. Bože môj. Ale keď počkaj, tu je argument. Jani, prosím ťa, stichni trošku, jo? Presne, ticho Ja buď. ti Pánu, Ticho buď, Janu. Buď normálny človek, prosím. Áno, ťa. však sa nie je s tebou normálny, nehádam. však je proti. Ja sa s tebou a ja sa budem tebou hádam. Áno,
Veď je mi to Ty ľúto, že vyťahuješ zabiješ. osobné veci, ktoré sem nepatria. Tu riešime slovo, nie osobné veci. Jaké Si starší osobné človek, tak buď veci, kľudný. Georgi, jaké osobné veci, čo to taráš? Odkedy si prišiel, tak len taráš. Tak počkaj, ja sa teraz bavím s Marekom, nie s No, tebou. přečtu další verš, aby si věděl, kdo je ten alfa i Ale omega. počkaj. Ten, který Lásko, seděl na ja trůnu, viem. počúvaj, Ale kdo sedí na trůnu, Chrisi, ten, který seděl na trůnu, řekl, ale činím vše nové. Zase je to Řekl výklad. také, napíš, že tato slova jsou věrná a pravdivá. Zase je to Pán mi výklad. řekl, stalo se. Výklad. Já jsem alfa i omega, To je výklad. počátek i konec. Já dám žížnicímu napít zdarma, To je výklad. napít z pramene vody života. Chrisi, nevím, jestli to víš, ale víš, co řekl Pán Ježíš Kristus Samaritánce u OK, studny? to je v poriadku, to je výklad. Dobre, viem. To je výklad. Víš, co řekl Pán Ježíš Kristus Samaritánce u studny? Nic, to je výklad. Ty vieš, hovor. Nevíš, co jí řekl, OK. No, Nebo Pán Ježíš Kristus jí řekl tyto slova. Kdyby si věděla, kdo ti dává OK. pít vodu, ty by si žádala jeho, To aby je ti dal poriadku. napít. Neboť pokud já nikomu dám napít, už nikdy nebude žíznit, neboť já mu dám pít z pramene věčného života. OK. Marek, môžem ti teraz Jdeme nechať dál, máš chvíľku? aby byla pravda, aby byl klid. Jdeme dál, kdo je ten alfa i omega. Hle, přijdu brzy a má odplata se mnou, abych odplatil každému podle jeho skutku. A skutek je to, že neuvěřili, že Pán Ježíš Kristus je ten jeden jediný živý Bůh. Ne, Já jsem alfa ne, i ne. omega, počátek Tam i konec, chci povedať. první i poslední. Amen. Tam si A víš, povedal. že jsi sám víš, Tam co to si víš, povedal. nemůžeš popřít, že přichází Pán Ježíš Kristus. Počkaj, za Marek, chvíľu, teraz ma počúvame. nechajte chvíľku, prosím, hovoriť, jo? No. Ja som vás nechal, tak prosím vás teraz... Jasně, však normálně. A nechajte ma dohovoriť, jo, prosím. Ja len toto dopoviem, aby ste vedeli, jo, o čom tu bola reč. Tu nebola reč o tom, či ja verím, že Ježiš je Boh, alebo nie, lebo ja verím, že Ježiš je Boh. Ale ja som chcel od teba priamo to, aby si mi ukázal, kde Ježiš sám o sebe tvrdí a hovorí, ja som Boh. Nie výklady, ale to, Presne že tak. Ježiš sám o sebe Nie výklady. A to je podstatný rozdiel. Ten Michal, ako je ten, tú veľkú hlavu, čo má, ten Michal stále rozpráva o výklad. Ale my veríme, my vieme, čo to je. Ale ukáž mi, si o sebe hovorí. To musíte ukázať. hovorí, ja som Boh. A ja ti poviem, Marko, keby si prišiel od Smeješ sa, Jani? Genesis až po zjavenia, Kúkaj sa smeje. nikde nenájdeš, kde hovorí Ježiš sám o sebe, ja som Boh. Ale Celá predsa, Kristi, celá Biblie to ukazuje v duchu a v pravde. hej Marek, prosím ťa, nebuď hlúpy. Už je hotový. Už je Nebuď hotový, hlúpy. Jani. Už je Ja hotový. ti jasne hovorím, prepáč, že zvyšujem hlas na Už teba. tá dole. Ale chcem, Už aby si tá ma dole, pochopil. dvoch vás Ja tá hovorím dole. priamo, kde Ježiš hovorí sám to slovo, aby povedal, aby potvrdil sám. Už tá dole, pum. Ja som Boh. Nájdeš to niekde v písme? No, Jani, Nenájdeš no, to. neukývaj sa tak. Ale keď Nekývaj vykladáš sa. písmo Ukáž mi. tvojimi veršami, Nekývaj tak sa. pochopíme aj ty a ja, že Ježiš je Boh. Že? A? Výkladom ostatných pasáží dokážeme potvrdiť, že Ježiš je Boh. Jani chcel odo mňa, aby som mu ukázal trojjediného Boha, kde píše Biblie trojjediný Boh. No nikde není presne toto slovo, tak jak nikde nenájdeš, že Ježiš sám o sebe by hovoril, že je Presne Boh. tak, to je ten Takisto argument. nikde nenájdeš, že v celej Biblii, aby niekto potvrdil trojjediný Boh. Toto slovo priamo. Toto Ale slovo tu nikde ti nenájdeš. píšou, Christi, tu ti píšou i lidi opravdu a nevím, jestli toto děláš na schvál. Nevím, jestli toto děláš na schvál, ale to opravdu... Už ho dali dole. Už ho dali dole. Teraz si to píše i Nikolás. Už ho dali Teraz dole. ti čítal, že je alfa i omega. Už ho dali dole. I ti- Počujeme sa? Už ho dali dole. Prečo ho dali dole? Lebo usvedčil ho z písma. Nie z písma, ale argument ho usvedčil. Presne krásne to vysvetlil ten prašek, Chris Rafael. A ja vám hovorím, nech ti Pán žehná, i celej tvojej rodine. A ja hovorím, nech ti to Pán žehná. Ale ja vám hovorím, v tomto,
títo dvaja nedokázali argument vysvetľovať. Ak niekto hovorí, ukážme z písma trojediného Boha, to isté hovorí aj Jehovisti, ukážte z písma trojediného Boha. A obidvaja sú na jednej lodi. Ukážte z písma a ja ukážem modalisto. Ukáž mi, že o tebe hovorí, že Ježiš Boh. Nevykladaj tie, ako oni vykladali. Nie. Ukáž mi, kde Pán Ježiš hovorí o tebe, že je Boh. To je jasné. A oni sa kývali, smejú sa, ešte ani nevedia argument. Začne namiesto toho, aby sa vysmiali, alebo poď, dajú ho dole. A vidíme, že ho dali dole, lebo nedokázali vysvetliť. A to je vidno, že ten Hrist Rafael išiel proti dvom človeka a proti dvom nevedeli tým, ako toho človeka dať dole, nevedeli. A tento človek má Ducha Svätého a tento človek dokázal slovičkáren dokázal argument zlomiť ich teológie. Rozumieme sa? A víš prečo? Pretože Rímanom píše, že keď im dosvedčujem, že majú horlivosť za Boha oni, ale nie podľa podňania. Chápete? Lebo nepoznajú Božiu spravodlivosť. A usiluje a ustanoviť svoju vlastnú spravodlivosť. A nepotratili sa Božej spravodlivosti. A to je ten presné, že oni nemajú Bože poznania. Takisto 2. Peter 3.16 taky píše, že v nich sú niektoré veci ťažko pochopiteľné, ktoré neučení a nestáli prekrústajú. To je presne oni, ktorí nedokážu vysvetliť. Namiesto hádky. Ja taky nechcem hádať. Ja nechcem, aby som porazil onom, ale ja chcem, aby som ukázal z písma a hovoril pravdu z Božieho písma. Čo hovorí to písmo. Neporaziť, to je lepší. To nie je môj cieľ. Môj cieľ je ukázať Božie slovo, ukázať Božiu pravdu. Tak ako tento človek ukázal, presne. Ukážte mi, to je ten trojediný Boh. Ukážte, kde je napísané. Oni Hrist povie dopredu. A však nie je to tamto slovo napísané. Povedal sám. Ale on pekne odpovedal. Ukážte mi, kde Ježiš o sebe hovorí, že je Boh. Oni nedokážu ho odpovedať. Ale Hrist odpovedal, ale oni nedokážu odpovedať. A namiesto toho vykladal niečo iné. My vieme, že ten výklad existuje, že Ježiš je Boh. Výklad existuje, ale ukáž mi, kde o sebe hovorí. O sebe hovorí, že Ježiš je Boh. Vy ste nedokázali povedať, ale si priznať. To je ten pravý kresťan. Tento človek má pravého kresťana. To je pravý učený služobník. Ten Hrist Rafael je pravý služobník, ktorý prizná a povie, že tam nie je napísané a potom si dá otázku k nemu, tak oni si totálne spravili z neho debila. Z neho robili ja neviem čo a potom nakoniec ho dali dole, lebo nemá argument. Toto isté. To je zbytočné na ní. A toto presne vás vystavuje práve na Facebooku. Bratia a sestry, počuli ste toto? Ľudkovia, dajte komenty, prosím vás, komentujte, čo ten pán hovorí. Títo dvaja modelisti versus toho kresťana, ktorý verí v pravého Boha. Amen. Pán tebou.